Ahojte kamarádi moji, pochválený buď Ježiš Kristus v každém jednom z nás. Ja len dúfam, že tady toto video sa dostane co najvíc ľuďom. Není to pro mňa jednoduché točiť, takže tak, ale len sa snažím robiť to, co po mne Duch Svätý chce. Tak, no ja som sa práve teraz dopozerala na jedno video od tady tejto pani, od Chu Thomas sa menuje. A ona, doporučujem, aby ste si to kúkli, ona vypráva svedectvo o tom, že ju Pán Ježiš zobral teda do neba a byla aj dvakrát v pekle. To, že tam byla, sa mňa nedotklo tak, jak sa mňa dotklo to, co sa týka to, co je vlastne v zjavení napísané, že či sme pripravení na to, že šelma bude ovládať túto zem. A že keď sa to stane, vyprávam aj sama za seba, lebo či sme vlastne tak pripravení, že aj zomrieť pre Pána Ježiša. Protože už keď sem vlastne keď bude šelma ovládať tady túto zemi, tak každý jeden bude muset mít znak šelmy teda, 666. A ten, kdo to nepríjme, tak ho popravia. A otázka zní pro nás všetkých, a ja len dúfam, že sa to dostane aj k nevericím ľuďom, prosím vás, aj tá pani v tom videu to říkala, že aby sme neprijali znak šelmy 666. Co to znamená pro nás? Že my by sme museli umrieť, ale neumreli by sme jednoduchou smrťou. Neríka sa mi to jednoducho, lebo je to ťažká téma. A fakt musíme si hlídať to naše srdce, kam nás vedú myšlenky, kam nás vedú naše skutky. A či sme každý den pripravení na to vlastne položiť život za Pána Ježiša, za večný život. Že keby dneska došel a vlastne hrozili by nám smrťu, že buď príjmeš znak šelmy, alebo proste umreš. Utneme ti hlavu. Keď si to predstavím, tak mi aj doplaču. Je mi doplaču, lebo si vlastne tak aj říkam, že jak som strašne ustrašená. Aj keď mám poznání, aj tak by som sa bála, že to bude bolet, alebo cokoľvek, že až takú fakt by sme mieli byť co najvíc blízko k Bohu, aby fakt, že moc blízko, aby sme byli vždycky pripravení. Protože tento nepríjme znak šelmy, tak oni nás nenechajú vlastne umrieť jednoduchou smrťou, že nám utnú hlavu. Tí ľudé vlastne budú zažívať muky. Ešte predtým, než sa to stane, pretože Satan sa ich nebude chcieť vzdať. Nebude sa ich chcieť vzdať, takže nebude to také snadné. Budeme vlastne mučení všelijakýma možnýma spôsobama. Psychickým, terorem a hlavne fyzickým, psychickým. To je jedno. A vlastne Pán Ježiš nás vyslal jak ovce medzi vlkov. A ten, kto sa aj dívá na toto video a smieje sa tomu, vierte mi, že nebudete poslední, kto sa bude smieť. A
dále aj pro tých rozumných teda a sú neveríci, ja len dúfam vážne, že sa to dostane k co najvíc ľuďom, keď mi to teda algoritmus povolí. A že vy nevěřící si ani nevíte predstaviť, jaká je satanova nenávist. On nás proste nenávidí do jedného, chápete to? Lebo v sebe neseme Krista. Takže doporučujem určite tady toto video si teda kuknúť celé. A Boh je živý, že aleluja. Teším sa za to a fakt vám doporučujem kúkať sa svedectva o tom, jak ľudia byli v nebi aj v pekli. Že určite vás to zblíží s Pánem, že teda mne to aspoň osobne pomáha, aby som sa pak zamyslela, že co by som urobila. Jak by som sa cítila. Protože tam už len Pán Ježiš nám zostáva. Chápete to? Že jak by som sa cítila, keby som už měla jít na tú popravu. A nebylo by to len utnutí hlavy. Nebylo by to takové snadné. Jak by musel byť ten náš duch, ten môj duch, vlastne silný, aby toto dokázal, aby to zvládnul. Takové zamyslenie pro nás všetkých, že aj keď si myslíme, že máme silnú víru, aj tak nás ty obavy môžu zežrať. Ten strach, tá nedôviera. To je to možno, co nás tak brzdí. Od lásky Boží. Prajem vám krásny, ešte požehnaný večer. To natáčam večer. A zamyslite sa nad tým. Kúknite si to video. A posílam lásku. Čau.